Je tu ďalší diel série Rondo, mám 5 životov, iba jednu nápovedu a 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Ktorý z uvedených izraelských prezidentov bol členom politickej strany Kadima? To netuším. Dáme Peres. Kadima. Šachpat. Kukačkovité hrdlička. Kukačka jižný. Hrdlička, není kukučka. Kukulus canorus. Hrdlička. Hrdlička. Zlý typ. Peter Sadan je Slovak. Piktogramy, grafické symboly. Ktoré zviera dojde k vode? Ideme sa pozrieť na hada. No a vyzerá, že sa tam nedostane. Toto je čo? Pavúk. Ani pavúk, myš. Myš, áno, a jaštirica. Myš a jaštirica. Štyri sa povie fir. Určitý členov penutlivé či pro jednotné číslo. Derdidas, tri členy. Keď sa berú aj tie tvary. Stream hudby. Patreon, nie. Bobule. Filip Renč, Žistoch. Dáme Renča. Tomáš Bažina. Tri životy. Spôsob modus. Koľko maximálne? 500, 600, 660. Aha. To skúsime od tých najmenších. 450 vyhodíme. 110, 210, 2, 3, 5. Ktorý obraz 8 nepatrí? Králík. Paruka. Yes. Jazyk. Paruka. Fialový by som dal. Zlatné by mali byť zvieratá. Kto nemôže skákať? Slon, žirafa. Slon nevie skákať, prečo? Runcajs, patapát, kšemilek, vochomor, kateček. Že by runcajs? Zákonodárny orgán Kneset. Do akej čany ptáctva patrí orel? Orlovitý. Existuje také sokolovitý a orlovitý. Jastráp. Jastráp. Čo sem nepatrí? To je zaujímavá otázka. Sú všetky rovnaké?
S jedne strane 3, s druge strane 3. 3, 3. Tu sú až 4. Nie, tieto dve sú tam aj tak 3. Tento je nejaký... Možno to je tam, je tam jeden. Tuto sú až 3 takto. Tieto sú 3. 1, 2, 3, 4, 5. To sa mi zdá moc také. Čo je iné? Tak ideme poradie spodné dve. Vyzerajú zúšali rovnaké. Potom taký jeden dlhý. Dlhý, krátky, dlhý, krátky, dlhý, krátky, dlhý, krátky. Tak. Tento je nejaký iný. Na Bčku. Bčku. To nemôže byť. Všechny k sobe patrí. No dáme všetky. Nie. Ačko je iné. Čím je iné? Že moc to vytrča toto. Asi to bude tým. Dobre. To som mohol prísť na to. Posledný život. Ovocie. Slivá, liči naši. Kaky. Liči naši. Kaky. Dáme kaky. Najväčší koralový útes, veľký bariérový útes. Bloodmary. Navodzuje to krv, až by tam bola mrkvová. Nie. Rajčatová. Rajčiny. Bloodmary, koniec.